Keď si porovnáme zimu v roku 2025 s rokom 1950, je to rozdiel. Však. Ale kam zmizol všetok ten sneh a prečo je to taký rozdiel s tým minulým storočím? Presuňme sa do roku 1760. Možno vás to prekvapí, ale celé toto globálne oteplovanie sa začalo už v roku 1760 spolu s priemyselnou revolúciou. Priemyselná revolúcia nie je továreň, nie je to jeden rok, ale je to sled rozhodnutí, ktoré mali spoločný cieľ. Vyrábať viac, rýchlejšie a lacnejšie. Uhlie sa stáva hlavným zdrojom energie. Parné stroje nahradzajú svaly ľudí a zvierat. Továrne rastú a mesta sa rozširujú. S každým spáleným kusom uhlia sa do atmosféry dostáva oxid uhličitý. Plyn, ktorý tu vždy bol, ale nikdy v takom množstve. Neskôr prichádza ropa, plyn, doprava, vlaky, lode, autá a lietadlá. Zároveň miznú lesy. Nie preto, že by niekto chcel zničiť prírodu, ale preto, že drevo, pôda a priestor znamenali rozvoj. Nikto vtedy nevidel problém. Atmosféra sa zdala nekonečná a vzduch neviditeľný. Ale následky boli vzdialené. Vzdialené sa zdali, pretože zmeny prebiehali pomaly. Jedna továreň nezohrievala planetu. Jedno mesto nezmenilo klímu. Účinky sa rozkladali na 10 ročia, na kontinenty, ktoré spolu nekomunikovali, na oceány, ktoré nevidno z okna továrne. Ľudia v 18. a 19. storočí nemali satelity, nemali globálne merania a nemali grafy, ktoré by ukazovali, že teplota Zeme stúpa. Videli dym, ale nevideli plyn. Videli rast, ale nevideli akumuláciu. A hlavne, nikto ešte nikdy predtým nemenil zloženie atmosféry celej planéty. To, čo sa uvoľnilo dnes, nemalo dôsledok zajtra. A to, čo sa zdalo zanedbateľné v jednom roku, sa stalo rozhodujúcim o 100 rokov neskôr. Preto sa problém neukázal ako hrozba, ale ukázal sa ako len vedľajší efekt pokroku. Z pohľadu ľudí v 18. a 19. storočí bola atmosféra nekonečná. Vzduch bol neviditeľný, tiché moria a veterné lúky sa zdali nezmenené. Keď niekto spálil uhlie alebo vyrúbal les, bol to len malý lokálny čin. Neexistovala predstava, že tieto drobné činy sa spočítajú a ovplyvnia planétu ako celok. Účinky sa rozkladali na 10 ročia. Oceány pohlcujú teplo pomaly, ľadovce reagujú len postupne a kontinentálne zmeny sa prejavia až po dlhom čase. Pre človeka, ktorý žil rok alebo dva, všetko vyzeralo úplne normálne. Ľudia mohli vidieť dym z komína, cítiť zápach spaľovania uhlia, sledovať, ako sa krajina mení a ako miznú lesy a mokrade, ale nevideli, ako sa plyn hromadí vo vzduchu. Nevideli, ako sa teplo zachytáva v oceánoch a ľadovcoch. A hlavne nevedeli, že zmeny, ktoré robia dnes, sa spočítajú a ovplyvnia život ďalších generácií. Mali pocit, že svet je veľký a silný, že atmosféra sa sama vyrovná, že rieky, lesy a oceány sú nevyčerpateľné a ľudské činy sa rozplynú. Každý nový dym, každý nový vyťažený hektár sa zdali byť maličkosťou. Človek nevedel, že každá maličkosť je ako kvapka do oceánu, ktorá sa časom zmení na prúd. Roky sa menili na 10 ročia a 10 ročia na 100 ročia. To, čo sa zdalo bezvýznamné, v jednom období sa nakoniec spojilo s tisíckami ďalších činov a spoločne vytvorili zmenu, ktorú nemožno ignorovať. Dnes, keď sa pozrieme spätne, vidíme, že každý čin mal význam. Nie jednotlivý dym, nie jedna výrubná plocha, nie jeden stroj. Ale všetky spolu, ako reťaz, ktorá sa postupne napínala, až kým nezmenila celý svet. Vodné živočíchy patria medzi prvé, ktoré reagujú na zmeny klímy. Sú priamo závislé od teploty vody, jej hladiny a obsahu kyslíka. Pri dlhších suchách klesá množstvo vody v riekach a aj v jazerách. Voda sa rýchlejšie prehrieva a stráca kyslík, čo ohrozuje ryby, obojživelníky a aj drobné vodné organizmy. Tieto zmeny narušajú celé potravinové reťazce, na ktorých sú závislé aj vodné vtáky. Miernejšie zimy spôsobujú, že vodné plochy nezamrzajú tak, ako kedysi. Zvieratá sa prestávajú riadiť sezónnymi cyklami, na ktoré boli dlhodobo prispôsobené. Niektoré druhy menia migračné správanie, iné strácajú vhodné miesta na rozmnožovanie. Zmena klímy však neovplyvňuje len vodné prostredie.
Jej dôsledky sa postupne prenášajú do celých ekosystémov. V horských oblastiach sa skracuje zimné obdobie a ubúda sneh. Teplejšie podnebie umožňuje šírenie parazitov a chorôb, ktoré sa v minulosti v týchto oblastiach nevyskytovali. Zvieratá, ktoré sú viazané na konkrétne podmienky, majú obmedzené množstvo prispôsobenia. Nemôžu sa rozhodnúť, presťahovať alebo zmeniť spôsob života zo dňa na deň. Klimatická zmena preto nepredstavuje jednorazovú hrozbu, ale dlhodobý tlak. Mení dostupnosť potravy. Narúša rozmnožovanie a zvyšuje úmrtnosť mláďat. Tieto procesy prebiehajú pomaly, často bez okamžite viditeľných následkov. V horskom prostredí sa však ich vplyv dá pozorovať aj na druhoch, ktoré sú úzko viazané na stabilné podmienky. Kamzik je prispôsobený chladnému vysokohorskému prostrediu, kde boli klimatické zmeny po dlhý čas relatívne pomalé, hoci nikdy úplne nemenné. V minulosti existovali prirodzené výkyvy klímy, no tempo súčasných zmien je výrazne rýchlejšie než to, na čo sú tieto druhy biologicky nastavené. Skracovanie zimy a menšia snehová pokrývka menia fungovanie horských ekosystémov. Sneh prestáva plniť svoju ochrannú funkciu, pôda rýchlejšie vysychá a vegetačné obdobie sa posúva. Rastliny rastú v inom čase, než aký je Kamzik zvyknutý, čo ovplyvňuje dostupnosť potravy počas kľúčových fáz roka. Teplejšie podmienky zároveň umožňujú, aby sa do vyšších nadmorských výšok dostávali parazity a choroby, ktoré tam v minulosti neprežívali. Pre Kamzika to neznamená okamžitý kolaps populácie, ale dlhodobé oslabenie a nižšiu schopnosť vládať ďalšie stresové faktory. Možnosti prispôsobenia sú v horách obmedzené. Hoci v širšom meradle môže dochádzať k presunom populácií, no v rámci jedného pohoria je životný priestor Kamzika veľmi úzko ohraničený. Každá ďalšia zmena tak zmenšuje priestor, v ktorom sú podmienky ešte priateľné. Kamzik preto nepatrí medzi jediné ani najrýchlejšie reagujúce indikátory klimatickej zmeny. Je však významným príkladom toho, ako sa meniaca klíma postupne prejavuje aj v prostredí, ktoré bolo dlhodobo považované za stabilné. Tento tlak sa však nekončí pri jednom konkrétnom druhu. Klimatická zmena zásadne mení spôsob, akým celá horská príroda spolupracuje. Keď sa naruší biorytmus jedného článku, spustí to reťazovú reakciu v celom potravinovom reťazci. Zatiaľ čo niektoré druhy zhôr ustupujú, iné sa začínajú prenikať z nižších polôch. Dochádza k tzv. Vstupnej migrácii, kedy teplomilnejšie rastliny a živočíchy obsadzujú územia, ktorým boli po tisícročia nedostupné. Pre pôvodné vysokohorské druhy to znamená príchod novej konkurencie, s ktorou sa doteraz nemuseli deliť o priestor. Zmena klímy navyše prináša do hôr väčšiu nepredvídateľnosť. Extrémy, ako sú náhle vlny horúčav v čase jarného topenia alebo prudké prívalové dažde, pôsobia na ekosystém ako šokové testy. Tieto udalosti preverujú hranice odolnosti organizmov, ktoré sú už aj tak oslabené dlhodobými zmenami prostredia. V konečnom dôsledku nejde len o úbytok jedincov, ale o stratu stability celého systému. A keď hory na prvý pohľad vyzerajú stále rovnako, ich vnútorná štruktúra sa stáva krehkejšou. Rovnováha medzi dravcom a korisťou, opeľovačom a rastlinou sa mení na dynamický chaos, ktorému sa nie každý dokáže včas prispôsobiť. Otázka, ktorá nám určite všetkým vrta hlavou, znie asi tak, že ako bude vyzerať svet, naša planéta, ak to bude s klimatickou zmenou pokračovať stále takto dookola. Poďme si to zhrnúť. Predstavme si Zemu niekoľko desaťročí, dokonca 21. storočia. Klimatické modely vedcov ukazujú, že ak ľudstvo naďalej spaluje fosílne palivá a emisie skleníkových plynov narastú len mierne. Podľa projekcií môže priemerná globálna teplota stupnúť od 2 stupňov Celzia až po viac ako 4 stupne Celzia. Oproti predindustriálnemu obdobiu, ak neprestaneme znižovať emisie, v niektorých scenároch až o 5 stupňov Celzia alebo viac. Toto oteplenie nebude len číslo v grafe, znamená to viac horúčav, ešte intenzívnejšie suchá, prudšie povodne a častejšie extrémne počasie. Veľké mestá a pobrežné oblasti pocítia stúpajúcu hladinu morí, ktorá môže zaplavovať nízko položené regióny a nútiť obyvateľov k masívnej migrácii v rámci krajín aj medzi nimi.
Už pri relatívne malom náraste hladiny oceánov by mohlo byť ohrozených 100 000 až milióny životov a domov. Vyššie teploty a zmena zrážkových režimov ovplyvňuje aj prírodu, poľnohospodárstvo a zásobovanie potravinami. Rastliny a živočíchy budú viac ohrozené. Niektoré druhy budú musieť migrovať, iné vyhynú alebo sa objavia noví škodcovia a choroby, ktoré predtým neexistovali. Riziko veľmi dlhých období sucha sa zvyšuje v mnohých regiónoch, čo ohrozuje zásoby vody a poľnohospodársku produkciu. Klimatická kríza nebude len environmentálny problém. Stane sa hlavnou spoločenskou a ekonomickou výzvou. Výsledkom môže byť zvýšený tlak na zdravotné systémy, energetickú infraštruktúru a verejné služby. Zmeny klímy už začínajú ovplyvňovať každodenný život a môžu sa prehlbiť. Ak nebudú zavedené účinné riešenia zmierňovania a aj adaptácie. To, ako presne bude budúcnosť vyzerať, závisí od nás. Ak dokážeme rýchlo a razantne znížiť emisie skleníkových plynov, obmedzí sa aj rozsah oteplenia a spomalí sa rast hladiny morí. Každá zlomková zmena v priemernej teplote planéty totiž dramaticky ovplyvní, aké extrémne javy pocítime a ako úspešne sa budeme môcť prispôsobiť. Budúcnosť pravdepodobne nebude úplný kolaps, ale zas naopak nebude to ani úplný návrat do rovnováhy.